Zdravím všetkých, moje meno je Maroš Fér, autor webovej stránky marketing na steroidoch.info a dnes vám chcem dať taký možno, že malý tip na to, ako skúsiť alebo ako byť úspešný pri predaji, pri ponúkaní služieb alebo pri ponúkaní svojich produktov. Je to istý koncept, na ktorým sa oplatí zamyslieť a možno ho využívať pri predaji. Ide o to, že aby som to predstavil názorne, bol tento koncept využitý aj v korejskej vojne, keď Korejčania zajali Američanov a v podstate v Južnej Koreji bol komunizmus a väznitelia chceli po amerických vojakoch, aby s nimi viac spolupracovali, aby kolaborovali, aby samozrejme aby neutekali z väzenia, aby nekuli nejaké plány na útok a požadovali po nich isté malé ústupky. A tieto ústupky boli v podstate typu, aby opakovali isté vety, napríklad vety typu komunizmus nie je až taký zlý, pretože tam nie je nezamestnanosť, alebo typu Amerika nie je ideálny štát, alebo Spojené štáty nie sú ideálnym štátom alebo zriadením, pretože je tam veľa bezdomovcov a tak ďalej. A takýmito pomalými ústupkami Američania ako keby menili svoj názor na Ameriku. Dokonca neskôr museli písať eseje, tieto eseje sa vysielali v rádiu a tak ďalej a prichádzalo sa na to, že stále viac a viac Američanov spolupracuje s Korejčanmi, so svojimi väzniteľmi spôsobom, že prezrádzajú na svojich spoluväzňov isté informácie o tom, čo plánujú, nejaké úteky a tak ďalej. A bol to zaujímavý fenomén, pretože v žiadnej vojne sa to akoby v takýchto množstvách nestávalo, kde Američania bojovali, keď ich zajali, pretože americký vojak môže prezradiť len svoje meno, svoju funkciu a svoje sériové číslo. A práve v tejto vojne sa stalo, že strašne veľa vojakov ako keby spolupracovalo s komunistami a je to fenomén, ktorý v podstate využívali, alebo psychologicky by som povedal, také psychologické jiu-jitsu, dá sa povedať, ktoré využívali Korejčania. A ako hovorím, ide o to, že keď človek súhlasí s malými vecami, tak môže neskôr súhlasiť s nejakými väčšími žiadosťami alebo pri predaji, napríklad ak teda predávame nejaký produkt alebo službu, ktoré stoja veľmi málo peňazí, tak získame v podstate nového zákazníka, i keď nemáme veľký profit. Ale výhodou toho je, že tento zákazník môže neskôr kúpiť od nás nejaký drahší produkt alebo drahšiu službu, komplikovanejšiu službu, dajme tomu, a zaplatí oveľa viac. A takýto zákazník, ktorý je už náš, ktorý predtým investoval malé peniaze, je veľa väčšia pravdepodobnosť, že takýto zákazník kúpi od nás nejaký produkt alebo službu za väčšie peniaze. Práve preto, že už je našim zákazníkom. A práve to je koncept, ktorý využívali títo väznitelia aj na amerických vojakov. Neviem, kam by som ťa poslal, aby si o tom prečítal viac, alebo v podstate zistil o tomto viacej. Môžem len povedať tomu, že ja tu mám z knižky Influence, Psychology of Influence, myslím, že sa to volá presne, Persuasion, Psychology of Influence, a bolo to napísané profesorom Cialdinim, takže ak teda máš záujem si prečítať viac o tom, samozrejme, že kúp si tú knihu, myslím, že je to len v angličtine vydané a prečítaj si o tom viac. Samozrejme píše o tom aj na mojom blogu, takže pozri sa aj na môj blog. Toľko všetko zatiaľ, chcem, aby to video bolo krátke, bolo veľmi dlhé. Prídem s ďalšími videami a ďalšími tipmi. Chcem v tom pokračovať, takže sleduj môj kanál a dúfam, že ti pomôžem pri predaji a pri prezentovaní tvojich služieb, aby si bol čo najúspešnejším sieťovým marketérom alebo aj obchodníkom, malým alebo stredným. Zdravím ťa, moje meno je Maroš Fér. Čau, teším sa na teba v ďalšom videu.